Takže brúsenie noža zo celé RL34 môjho pčaka je zakončené. Tu je kombinácia kameňov, posledný rozsutec. Teraz vám ukážem nôž. Ručka carbon fiber. Toto nejak vyzerá. Čo sa týka fazety. Fazetka je krásna. V podstate nie je tam nejaké rozšírenie alebo zúženie. Keď tak nepatrné, takže aj s tým konvexom, tým prechodníkom, viete, sa s tým pohráte urobiť celkom peknú estetiku. No, čo sa týka rezu, to je presne to, že chcem, aby mi pracoval aj ten obúčik. Tak ako chcem. A zase režeme v salónky, no. Fú, to je proste, toto je ten konvex, hej. Žiadna trecia plocha. V podstate je to zaokrúhlené. Dvojvrstvová utierečka. Mám zodpovedajúci tomu poslednému kameňu. Tá agresivita tam je. Tak. To cvenží, to je veľko. No, cigaretový papierik to. Skúšať. V podstate. Ale do toho papierika sa mi páči rezať. Takže za mňa spokojnosť, krásne kožené púzdro. Čisto kuchynský nôž. V podstate. Na prácu s mesom. Prajem príjemný zbytok dňa a krásny víkend.